Takže čaute ľudia, dneska tu máme ďalšiu misiu, ktorá sa volá Vydierač, ktorá súvisí tak trocha s predchádzajúcou misiou. Máme tu opäť toto krásne vytúnené autíčko, ktoré má výkon 3,5 litra. Áno, to vieme. A v tejto misii ide o to, že ten type, ktorý minule požadoval od nás 2 milióny eur, tak začal hneď utekať, lebo polícia nestrpela to, že tam nakonoval tých 10 bomb. A títo dvaja typkovia mu v tom pomáhajú, ktorí nás dneska budú veľmi zdržovať. Títo dvaja černiaci Vaudinka, vole. A tento má nejaké Porsche, alebo čo to je? Nejaké fajnové Porsche. Hej, a ešte tam je ten toaleťak a to už som o teba počul v mikrofóne, neboj sa. Si vrde 18%, ja sa nezdám vôbec. Hej, a teraz nám zdrhol, no tak nie 18%, ale 23%. Tento tam rovno narval, ten sa toho nebal vôbec. To ste mohli vidieť aj na kamere. Ale si preď uvedal, ja tak ja neviem, ako mám z tej trate ísť preč. Áno, viem. Dobre, nemusíš mi to opakovať. Iba, to by malo tak aspoň na 40-ke byť teraz. A kde je? Ja už sa tam prebral z postelky. Si prdove to, jaké má faro. Ale to sa nedá. Ale to čo je za buračka? A títo dvaja ma tu ešte prenasledujú. A kde je? Ja, on je tuto. Čakaj, 36. Ty brdo. 39. No super, ja som normálne ten pretekár slavný. Čo tam vytrepe vždycky, keď ide do 90 stupňovej uhlovej zatáčky. Tento na tej Audinke ma tu už predbieha, nejaký frajerik je to. Ale cipaná, veď... Sa nedá, 51 iba? Čo? A 74, 6, OK. Bereme, teraz sa mi to páči. Ale ja som sa tu... Toto nie je normálny vodič. On tu furt kese pobehuje po ovčích trávnikech. Ja to nie, ja to normálne aj východzar neznášam. Veď si brďove, čo ma tu narval do toho autáka? No a 97 a 100! Yes! Máme to, dámy a páni. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte suba like. Ja sa s vami budem vidieť do ďalších videí. Pozrite si aj predchádzajúce videá z Cobry 11 Nitro. Takže čaute ľudia, s vami bol Fanatic.sk!